Dnes si otvoríme môj narodeninový darček. Ahojte! Vítajte opäť u nás na kanále. Dnes nás čaká ETBčko zo 151. Dúfam, že tu nájdeme niečo, čo ešte nemáme a prečo ho rozbaľujeme. V prvom rade vám všetkým chcem popriať krásne vianočné sviatky. Dúfam, že ich slávite so svojimi blízkymi, v zdraví a že vás potešili aj nejaké pekné darčeky pod vianočným stromčekom. Keby ste náhodou nevedeli, tak ja na štedrý deň oslavujem aj narodeniny a na tieto narodeniny som dostala toto úchvatné ETBčko, ktoré ukrýva snáď nejaké pekné karty, ktoré nás dnes potešia. Ideme sa na to pozrieť, chalani? Tak poďme na to. ETBčko už poznám, ale keby ste si nejakých Pokémonov chceli otvárať aj vy, tak nezabudajte klikať na stránku Dazzle.sk, kde s kódom MAMINA10 máte zľavu 10% a nakúpite tam kadečo od výmyslu sveta, čo sa týka Pokémonov, Hot Wheels autíčok, Funko Pop postavičiek a rôznych ďalších šmakociniek. Dobre, my tu máme ETBčko. Ja som taká napätá. A ja sa teším. Tipujte do komentára, či nám padne ďalší Godpack. Ešte by sa nám šikol, aký Godpack? Venusaura a Blastoisa. Presne tak. Tieto karty ešte vôbec nemáme v našom budúcom master sete. Takže na tie karty netrpezlivo čakáme. Ešte, že som mala tie narodeniny. Máme tu samozrejme túto promokartu Snorlaxa, kocky žetóny, oddelovače slívy a energie a 9 voňavých novúčkých boostrov z edície 151. Edícia, ktorá nás tento rok najviac baví, ktorú by sme otvárali do nekonečna a týchto 9 boostrov nás čaká dnes. Dobre, Lukáško, budeš nám podávať? Ako oslávenkyňa si dovolujem prvý booster dnešnej otváračky otvoriť ja sama. Takže ideme na to. Vyťahni tu Godpack, Venusaura alebo Blastoisa. Uvidíme, poďme na to. Pokúsim sa, Davidko, pokúsim sa. Držte nám palce. Bolo by to super, keby práve na moje narodeniny sa nám podarilo vyťahnuť opäť nejaké karty, ktoré ešte nemáme. Máme tu reversko Digleta a Dodrio. Začíname štandardne, ale nevadí. Pokračujeme ďalej. A teraz kto bude otvárať? Chalani, poďme si to vyskúšať. Pikachu! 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 Po napínavom súboji to vyhráva náš Jakubko. Dobre, Kubino. Vybojoval si otváranie tohoto boostera. Poďme sa pozrieť, či to stálo za to. Raitor, Magikarp, Oddish, Magneton, Nidoqueen, Victreebel a ideme na to Arcanine, Beedrill a Flareon Holo. Dobre, nevadí, pokračujeme ďalej, stále tu máme dosť boostrov, jasné, daj, pokračujeme ďalej. Dobre, Dodo, poď na to. Napíšte nám do komentára, ako trávite tieto sviatky, čo krásne ste pozažívali, s kým ste sa postretávali a my ťaháme zase reversko Ratata a Mr. Mime. Ale máme tu nádhernú, ohnivú holoenergiu. Pokračujeme s ďalším boostrom, opäť pre mňa. Poďme sa pozrieť na to, čo nás čaká v tomto ďalšom boostri. Ja verím tomu, že toto ETBčko nám musí priniesť nejaké zaujímavé karty, ale v tomto boostri to nebude. A máme tu Raichu Holo. No čo teda, už sme hádam vyrabovali všetky boostre bez hitov. Daj, pokračujeme ďalej. Pokračujeme ďalej, lebo chceme vidieť parádne karty. Zatiaľ tu máme všetko také, čo sme už videli. A Kubko, poď to zmeniť. Poď, držím ti palce. Ja pevne verím, že teraz už konečne nájdeme niečo, kde si zavískame, kde sa potešíme. A máme tu Articuna. Zlatú Exovú, paráda, táto nám chýba. Táto nám chýba, tomuto púlu sa veľmi tešíme. Najkrajšia goldka z tejto 151-ky. Wow, dobre. Dáme ju do slívu. Tak sa nám to konečne rozbehlo, takto sa nám to páči, áno, na narodeniny zlato musí byť. A priletelo ku nám v podobe takejto zlatej Mew EX-ovej. Bomba. A ideme sa pozrieť na to, čo sa tam ukrýva ďalej. No poď. Tak, Davidko, čo, vyťahneš niečo podobné?
Ideme to vyskúšať? Godpack by som chcel vyťahnuť. Chceme ešte Godpack vidieť, áno, samozrejme, kto by nechcel. Jeden nestačí. Chceli by sme vidieť ešte aj ďalšie Godpacky, ktoré sa nachádzajú v tejto edícii, ale nebude to ani v tomto boostri. Zasa. A tu máte aj nejaké swirly a prechádzame na poslednú trojicu boostrov, takže čaká mňa posledný booster tejto otváračky. Zatiaľ som si nevyťahla nič. Tak teraz si niečo vyťahnuť. No ja dúfam, že v tomto boostri niečo bude. Godpack. Držte mi všetci palce. Nech si vyťahnem niečo na tie narodeniny, nech tu je nejaká karta. A máme tu Charmandera, Wartortla a Gyaradosa. Holo. No chalani, nechávam to na vás. Dobre, idete aj vy svoje posledné boostre. No, poď Lukáško, daj mi booster pre Jakubka. Môj posledný booster. Tvoj posledný booster. To pôjde Dodovi, áno, presne tak. No uvidíme. Čo myslíte, čaká nás tu ešte niečo? Alebo tu bola tá Mew taká osamotená? No uvidíme. Už o malú chvíľku to zistíme. Grimer, Psyduck, Poliwrath, Pidgeot, Omanite, Golduck. Yes! Yes! A Moltres! Jo! Dobre! Jo! Náš tretí! Náš tretí! Náš tretí, ale tento je môj. Máš sliv. Wow! Tak toto je pecka. Veľa šťastia, milá Veronika. Veľa šťastia, zdravia. Juhu! Dobre, toto si zaslúžil, Charizard. Najlepšie Bomba. ETBčko. Najlepšie ETBčko. Ďakujem. Pekný darček, vydarený darček. A ako vidíte, darčeky od Pokémonov vedia priniesť parádne šťastie. Fakt, toto je mega. A dostať Charizarda na narodeniny môže byť. A ešte nezabúdajme na zlatú Mew, lebo akože toto je partička spolu vyšitá, nádherná. Máme tu Charizarda, máme tu aj Mew Exov a toto božské ETBčko. Wow, tak toto je Najlepšie úžasné. ETBčko zo všetkých ETBčko. Áno, ideme si vyťahnuť ešte posledný boostrik. No. My tu Paráda. chceme Blastoisa a Venusaura. Ja vieš čo, už teraz asi tu nebude, ale... Môže stále byť ešte. No môže chalani, vy ste optimisti, vy ste veľmi veľkí optimisti, stále čakáte, ale presne toto sme si prijali, zažiť takéto púly teraz cez Vianoce na narodeniny a zakončujeme to s Raichuom, ale bolo to úžasné. Toto človek nikdy nečaká naozaj tie najlepšie karty a dnes sa nám podaril takýto úlovok. Najlepšie karty. Aj zlatá goldka, najkrajšia z tých troch, čo sa nachádzajú v tomto sete, a Charizard, Exovi, už náš tretí. A vyzerá fakt veľmi schopne ináč. Takto na prvý pohľad, my ho ešte preštudujeme samozrejme, ale vyzerá veľmi sľubne. Ja žiadne chybičky na ňom nevidím. No super, toto je úplne úžasné. Chalani, aj s tatinom, ďakujem vám za krásne ETBčko. Nezabúdajte, že aj takéto ETBčka, ale aj rôzne iné na Dazzle.sk nakúpite s kódom MAMINA10 o 10% lacnejšie a môžete aj takúto radosť urobiť svojim blízkym alebo sebe. Je to pecka. Niekedy to proste vyjde, je to úplne super, ja sa veľmi teším. Teším sa, že aj vy ste si pozreli naše video, že ste tu s nami, že nás sledujete počas celého roka. Naozaj vám zo srdca želám krásne sviatky, ešte stále ich tu máme, vychutnávajte atmosféru, tešte sa s rodinou, z času so svojimi blízkymi, dobre sa napapajte a užívajte si prázdniny. Sme radi, že nás pozeráte. Majte sa krásne, vidíme sa opäť na budúce. Čaute! Čaute. A ešte tieto dve karty sú tvoje. Áno. 4 hity čas. Ešte 4 hity. Ešte táto je tvoja. Aj promočka. Peggy to máš. A ja to ti vyťahol, mamička. Ty si mi to vyťahol.